A nezaprší a nezaprší. No nič, štartujem. Cesta je cieľ, cieľ je cesta. Dobré ráno. Je 7 hodín približne. Dobré ráno, štartujem z Kisaku a prichádzam k tomu múru, kde je tá cesta znázornená. Prší, ale musel som vytiahnuť tento mobil a nakamerovať to, lebo toto je súčasť tej cesty a si myslím, že každý to tu fotí, filmuje, takže aj ja, Jano Mikulka, 24. či 5. je, ani neviem dneska, ktorého je. Dneska je sobota 24.5.2025 a som na ceste hrdinou SNP, takže kamera beží, Dukliansky priesmyk, pondelok. Borové, vo Svidníku sme spali prvá noc s Martinom Lahitom. Potom sme prešli do Zborova, druhý deň sme spali v penzióne Jana. Ráno cez Stebnickú Maguru, cez Bardejovské kúpele. Potom tam bol Bardejov, tam sa Martin oddelil a ja som došiel až do Hervatova. Ten tu není znázornený. V Hervatove som nocoval. Potom hore ráno na Žobrák, Čergov, cez Tverňu, na zástavke obed. Potom tam bol Veľký Šarich, zase nocľah v retroizbe. Potom Janov, potom Prokopov Mlík a v Kisaku som teraz. Takže tu je Kisak a pokračujem ďalej. Toto všetko ma ešte čaká. V Telgarte sa nastupuje na Nízke Tatry, Kráľová Hola, Andrejová, Kolesárova. To všetko sú Nízke Tatry, Čertovica, Chopok, Sedloďurkové, Veľká Chochula, Kozí chrbát, Donovali. Na Donovaloch začína Fatra, tam Nízke Tatry končia, alebo to už je Fatra. Krížna, Malý Štúrec, to sú domáce, Skálka, Kunešov, Kremnické bane, Sklenianske lúky, 4 Chotáre, Vyšehrad, Hedviga, za slovenským právnom Fačkovské sedlo. To je súčasť aj Koruny Turca, táto trasa. Potom už idú Čičmany, Zliechov, Vápeč, Trenčianske Teplice, Trenčín, Machnáč, Lopeník, Veľká Javorina, Mijava, Mohyla, Dobrá Voda, Sokolské chaty, Záruby, Vápena, Čermák, Pezinská Baba, Bielý Kríž, Sparievská Kamzík, Devínska Kobila a Devín. Takže dneska z Kisaku za takéhoto počasia. Majte krásnu sobotu, ja idem šlapať. Za Kisakom idete vlastne popri potoku takou zvážnicou, kde potom sú aj rodinné domy po ľavej či po pravej strane, ľudia tam normálne bývajú. Je to tak 2,5 km od vlastne dediny. A potom odločíte prúdko doprava smerom k elektrickému vedeniu a stúpa sa v takom zaujímavom svahu. Takže moc sa mi nechce vyťahovať tie kamery, lebo leje dobre v úvodzovkách. Teda ešte nie až tak extrémne, ale ako ten dáždik je taký svieži, nie je chladno, je nejakých 12 stupňov. No a pokračujem hore. Stretol som 2 ľudí s obsami, jeden na vychádzke s 2-mesačným, ten mi spravil aj fotku, a jedna pani, ktorá tu nám vravela, že býva a že ich dážď zobudil v noci, takže už sú hore, tak ide asi psíka vyvenčiť. Takže tu je to stúpanie a vlastne niečo mám už za sebou
odfúknem a pokračujem. Ináč ako pekný strom je tu tento, zase ďalší. No ale na kochanie dneska počasie zatiaľ nie je. Aj keď po obede by sa to malo vyčasiť, len v Kisaku malo byť do 12. dáš, no čo tam budem robiť. Tak dávaj pončo, suché veci, našťastie to tam mi vyschlo a idem hore. Zatiaľ priatelia, 24.5.2025, sobota, cca 8 hodín. Z lúky som vošiel z takéhoto klasického, ako by som to nazval, východňarského lesa. U nás takéto lesy nie sú, listnatého. A tam trošku už vidím, ako keby sa črtal nejaký obzor, ktorý sa rozjasnieva. A možno, že z neho vyjdem. A ešte keby sa rozjasnila tá obloha, tak to by ma veľmi potešilo. Ale podľa predpovede ešte si musím nejaké hodiny počkať. Takže odfúkujem, robím video krátke. Som asi 3,5 km za Kisakom, kopci, stúpaní. Tak zatiaľ do počutia, dovidenia na Červenej. Hlásim sa opäť na Červenej. Pomaličky, ale isto. 4 kilometers in 1 hour, 8 minutes and 11 seconds. Recent 1 kilometer. Average speed is 3.85 kilometers an hour. Your current heart rate is 107. To boli moje hodiny. Nejaké to tempo aj so zastavením celkom dobre zatiaľ za rána. A čo ma teší, tak začína prvé rozjasnenie oblohy. Ak to vidíte, priatelia. A to sú povzbudivé zábery. Takže ňam, možno, že to bude ešte záver dňa parádny. Zatiaľ ten dážď trošku sa mi zdá, že už tu ustal. A cesta je celkom pekná. Veľa toho blata zatiaľ nebolo, je to taký chodník naozaj turistický a nie poľný. Takže zatiaľ sa mi ide dobre. Včerajšie ošetrené 2 otlaky z toho mokrého dňa sa dajú zniesť. Tak uvidíme. Zatiaľ teda z Červenej E8 cesty hrdinov SMP. Pozdravujem. Výhľady to mám rád. A nie aj za daždivého počasia, pretože som vyšiel hore. A črtá sa nový svet, nové končiny. Nádhera. Sice cľochtí, ale aspoň sa človek nedožaduje vody. Piť nemusíte v takomto počasí. Takže ešte opatrne vyjdem hore. Pozriem tu kúštik ďalej. Nechcel by som podrobnúť. A už viem, čo je to za rieka, priatelia. To je Hornát. Včera som to ešte nevedel. Hodiny zemepisu a možno aj dejepisu na tejto trase. Takže pokochajme sa. Pokochajme sa krásnym Slovenskom. Aj v daždi. Nádhera. A trošku vietrisko severný. Severný vetrisko, ak ma nepočuť. Vypínam.
obliekam skialpovú mikinu tu na hrebení, pretože začalo tu fúkať a rúbsačík rozbalený, trošku idem ďalej a začalo mi byť chladno a chlad je zlý nepriateľ. Takže toľko tu v týchto končinách. Nech sa páči. Neviem, či to bude vidno, ale vlastne idem v oblačnosti. Čiže nie je to hmla, ale podľa mňa je to nízka oblačnosť. Keďže som pomaly okolo tých 900 metrov výškových, tak tu na tie oblaky sa predierajú pomedzi stromy. Takže zatiaľ ten chodník je fajn. Není to nejaké blatisté moc, mokré to je, ale dá sa to. Takto som rád. Nejaký 6. kilometr od Kisaku. Ešte nejaké stúpanie tu bude a mal by som sa prehupnúť ku Košiciam. Zatiaľ toľko na červenej E8. Je 9:20 a prichádzam zhruba po 7,5 km od Kisaku, alebo 7,3 k ďalšiemu smerovníku. Hneď sa na to pozrieme. Prielohy 788 metrov. Čaká ma teraz 25 minút sedlo repy, 803 metrov. A uvidíme, čo bude, či tam ešte bude niečo vyššie, alebo ako. Trošku prestalo pršať, ale z týchto stromov tu stále čo si kľupčí, pretože ako sa hovorí, keď ste v lese, zmoknete dvakrát, raz pri daždi a potom pri vetre, ktorý zhadzuje tú vlahu, tie kvapky dolu. Takže pokračujem, chcel by som dneska dojsť do Jahodnej, ale nemám tam nocľah. Budem si musieť ešte obvolať, či sa tam dá niekde prespať. Zatiaľ na červenej. Mám dobré správy. A vlastne dobré správy mi dávajú teraz vtáci. Oni začali spievať. Podľa mňa sa lepší počasie. Tuto ešte nevidím pod týmito stromami. Ale vtáci mi tu švitoria. Po ceste začali. Koľko je hodín? A 9:26. Počúvajte, ak to budete počuť. Možno majú zrovna pauzu, ale ja som ich počul. Tak toľko z červenej E8 o 9:26. E8 mle po 8 km z Kisaku. Alebo v oblakoch. Tu sme spoločne s modrou, aby vás to nemýlilo. Červená E8 spoločne s modrou. (9:50) a prichádzam asi na vysoký vrch. Konečne teda je tu aj prístrešok, lebo to som práve spomínal, prší a nemáte si kde ani pod prístreškom v suchu od Kisaku buď odýchnuť, alebo čo len prezúť ponožky, alebo sa napiť. Ale tu aspoň tu je taký starý prístrešok a funkčný. Takže sedlo pod vysokým vrchom, 803 metrov. Kráľová studňa, budem už klesať, 700 metrov.
nad Suchou dolinou Kosice Čermel. Kosice Čermel 2,35. No a odtiaľ potom hore stúpanie až na chatu Jahodná. Nocľah som si zabešteloval už, potvrdili. Takže Rastcestník, červená, aj chata Hrešna by mala byť, hodinu 50 pešo, tak dúfam, že tá bude otvorená, že si tam dám aspoň teplý čaj. Dneska je sobota, dneska by mohla byť chata Hrešná otvorená. Takže tu je ten prístrešok, ale idem ďalej, nejdem tu stáť, pred chvíľou som prezúval ponožky, takže toľko z E8, z červenej, smer najbližší, pauza, hodina 50 pešo, chata Hrešná, tam by som rád pookrial. Zaseku z nádhernej divočiny. Prší, cľochtí, mokrý som, chladno je, ale keď toto zbadáte, tak aj túto kameru sa vám chce vytiahnuť, lebo toto vám zahraje to srdiečko. Takže je to tu nádherné. Nádherné. Takéto pralesy neskutočné, keď tak môžem povedať. Lesy nádherné. A chodník takisto. Pozrite. Pozrite. Voda tlačí tie konáre s listami dolu. Vy sa musíte predierať popodne. Máte sprchu každú chvíľu. No niečo úžasné. Takéto divy prírody. To všetko na červenej. E8. Slovensko je krásne. Tento kamarát ide so mňou, ale asi len kúsok, lebo na Devín neviem, koľko by mu to trvalo. Ale je nádherný. A všimnite, ako sa posúva. Nádherný. No čau, kolega, cestovateľ. Zostupujem. Smer chata Hrešná. Neviem, či prestalo pršať, či ešte prší, pretože fúka. Či to padá len zo stromov, teda zvyšné mokré časti dažďa, alebo ešte prší. Uvidíme, keď vyjde mimo lesa. Je niečo po 10:00 a toľko zatiaľ zo soboty 24.5. z E8. Charakter trasy cestou na Hrešnú sa trošku zmenil. Začali tu takéto lesné cesty a myslím, že sa blížim aj ku smerovníku. Takže vytiahol som kameru. Nech zaznamenám, že kde sa nachádzam. A keď pôjdete tady autovi, tak kde sa budete nachádzať prípadne aj vy. Takže tu nám máme smerovník. Tu sú šípky, cyklocesta, ale smerovník je tu vľavo a som Kráľová studňa Rastcestie. Takže naozaj je to tu také Rastcestie, 700 metrov nad morom, Janošova lúka 20 minút, zase klesnem 80 metrov, Košice Čermel, hodina 55, medzi tým by mala byť chata Hrešná, už sa teším, hádam, tam budú mať nejakú polievku.
nejaké jedlo, nech si tam sadnem a niečo zjem, nechce sa mi to teraz vyťahovať. Prestalo pršať len tu v týchto lesoch, ešte stále vlastne prší, lebo zo stromov ako fúka vietor, padajú kvaple, takže ono, výhoda s nevýhodou. Trošku vám to tu ešte zaznamenám, aby ste videli, kde sa nachádzam. Je tu aj cyklocesta už, čiže pravdepodobne tie chodníky budú širšie. Na chate Hrešne chcem zase prezuť, dať suché ponožky, ešte mám zo dvojo. Takže Kráľová Studna Rastcestie, E8, Cesta hrdinov, SMP. Z diaľky vidím takéto nejaké drevá, reku, možno tu bude nejaká útulňa, ale čo je toto? No je to plot, to je jasné. Ale k čomu to slúži toto oplotenie? Nejaký objekt oplotený. Povedľa Červenej, asi 13 km od Kysaku. Na takýchto chodníkoch aj cyklotrasách tu vľavo vyzerá, že sú to betóny. To má nejakú históriu. Zaujímavé. Zaujímavé. To bolo aj kus roboty s tým, si myslím. Pospájané železnými svorkami, osadené v zemi. Jeden betón vedľa druhého. A všimnite si, aké je to dlhé. Čo to je za oplotený areál takýmto spôsobom, neviem. Možno sa to dozvieme tu na za chvíľu, ale zatiaľ idem len okolo takýchto betónových opách. Kvôli čomu? No už idem dobrých 100-150 metrov. A pozrite sa, stále to pokračuje. A že vraj útulňa na ceste. Alebo prístrešok. Stále. A aspoň trošku otočím na druhú stranu a potom sa vrátim k tomu plotu. Na druhej strane je to takto. Tam je to krajšie ako tie betóny. Keď budú betóny končiť, tak to otočím. Ale ešte stále idú súbežne s cestou. Sakra, neviem koľko metrov už som prešiel. Cesta tu bude zbiehať nejako dole, prudšie. Takto oplotiť horu takýmto štýlom. Čo to má za dôvod? Alebo čo to malo? Lebo to nie je nejaké nové. To už nejakých x rokov má. Nejaký vojenský objekt. Vojenské lesy. Neviem, ale zákaz kamerovania tu nebol. No, nedozviem sa to, lebo odbočujem tu dole. Takže posledný záber na pokračujúci betónový plot a vypínam kameru. Neviem, kde to ide. Takže po Červenej. Zhruba 13,5 km o 11. Vyzerá, že začína na Červenej E8 sobotu 24.5. Krajší deň. Normálne sa začína vyjasňovať
Parádička. Som kúsok za tým betónovým plotom odbočil. Smer Chata Hrešná, kde chcem byť o 12. a dať si tam niečo dobrého. A vychádzam z lesa, takže už dvojitý dážď nebude. Ešte trošku mrholí, ale tam ďalej to vyzerá veľmi, veľmi nádejne. Uvidíme, aká bude táto cesta tu. Zatiaľ toľko z červenej E8 cesty hrdinov SMP. Pokračujem. Zhruba 14 km z Kisaku vychádzam z lesíka. Po ľavej strane ešte stále ten betónový plot a vidím tu smerovník. Tak pozrieme sa, kde sme, čo sme, ako sme, čo máme pred sebou. Ja a moja výstroj. Jánošova lúka 620 metrov, pod Hrešnou 25 minút, 580 metrov, takže 40 metrov zísť, pol hodina to môže byť 2 km a som na chate Hrešná, dúfam, že bude otvorená. Jánošova lúka. Ale ešte spravím jednu vec, že na tom dreve prehodím ponožky ďalšie. Uvidíme, či to pomôže. Dám suché. A vyzerá to tu takto, priatelia. Z toho lesíka som prišiel, nad ním zaujímavý strom. A smerovka. Smerovník. Toľko z Jánošovej lúky. Košice už tam pozadí. Odchádzam posilnený z chaty Hrešná nad Kavešanmi. Lyžiarske stredisko už tu nefunguje
ale chata je v prevádzke mimo pondelka, vždy od 12. Tak to je super. Dal som si dobrý boršč a k tomu jedno pivo teda, lebo však po 16 kilometroch je nárok. Dobre to padlo, bolo to teplé, boršč bol dobrý, takže super. No a pokračujem smer Košice Čermeľ. Tu je smerovník, ku ktorému sa blížim, tak budem vedieť, koľko ukazuje do Košíc. Prší plas som zhodil, pripol ho rúbsak, respektívne pončo. Je pod mrakom, ale neprší. Tak to ma teší, ešte keby sa ukázalo slniečko, to by bolo najlepšie. Kavečany bus. 20 minút nad Suchou dolinou Košice Čermeľ, hodina 10. A sme vo výške 580 metrov pod Hrešnou. Tak zatiaľ toľko video z E8, respektívne červenej. Z chaty Hrešná idem do Kavečian takouto cestou. Dá sa povedať, že 90% tejto cesty také bolo. A oproti prichádza nejaký človek, tak sa s ním dám do reči a prichádzam teda do Kavečian. Vyzerá, že by tam mohol byť SMPčka, čo vy na to? Takže prvé stretnutie, dá sa povedať, od Dukly. Tak ho trochu nakamerujem. Bol to len turista. No, tak som vypol kameru. Ide na chatu Hrečnú sa prejsť. Mal aj malý batoh, ale spredu to nebolo vidno. Takže Kavečany, vchádzam do dediny. Kavečany po Červenej, ulica Lovecká, rodinné domy. Cesta prvej triedy, nie je síce turistická, ale parádna. Uvidíme, koľko kilometrov pôjdem asfaltom a kým zase prídem na terén. Bo odtlaky cítiť zo včera, tak uvidíme, jak sa to bude dať. Zhruba 18 km z Kisaku, ostáva mi ešte nejakých 12. Podľa toho, čo som pozeral ten rozpis, bolo to cez 30 km. No a na Jahodnej dúfam, že bude všetko OK. A aj počasie, že sa ešte vylepší. Ale teraz je to už paráda. Pred chvíľou som sa tu v Kavečanoch asi 100 metrov dozadu zarozprával so skupinkou turistov, staršia pani, starší pán, no možno, že dlhšie mladý a dlhšie mladá a dvoma chalanmi, ich synmi. Spravil som aj fotku, takže za chvíľku priložím. A jeden prešiel z nich, ten syn, SMPčku minulý rok a druhý sa chystá tohto roku v júni. No a prehodili sme pár slov, takže milé stretnutie s povzbudivými slovami a s milými ľuďmi zase opäť potešilo. Dokonca pani učila v Turčianskych Tepliciach a tam chodila moja Táňa na školu, ale bola ročník 60, takže asi to nebolo možné, že by ona bola učila. No a pokračujem z Kavečian. Videli ste na smerovníku, že bola odbočka asfaltky, kde mi trochu uschli botasky, aspoň dúfam. Stúpam tu hore takým briežkom
a smer Košice Čermel. A potom odtiaľ zase na chatu Jahodná. A tam cieľ dnešnej etapy. Takže toľko červenej E8 cesty hrdinov SNP zatiaľ. Za Kavečanmi, za dedinou som odbočil na takúto poľnú cestu. Je fajn, že prestalo pršať, že to už ofúklo. Je to celkom dobré, preto mňou sú aj nejaké stopy. Možno, že nejaký SMPčkár tu ide, alebo je to bežec. A už tam vzadu, neviem, či to vidno, alebo bude vidieť, tak sú vlastne Košice. A z Košic, kadiaľ sa budem ja súkať, priznám sa, že neviem, ale myslím si, že niekde tam na tie vrchy vzadu, to by sa malo volať, že Volovské vrchy. Tak už sa teším, pretože ten pán, čo som sa s ním stretol pred chvíľou z tej štvorici, ten, čo minulý rok prešiel SMPčku, vravel, že Volovské vrchy, že to bude nádhera. Ono, tá nádhera je to aj doteraz, ale môže byť nádhera na nádheru. Takže zatiaľ za Kavečanmi cesty hrdinov SMP krátky vstup opäť. Dovidenia, do počutia, priatelia. Pozrite sa na ten výhľad, Košice. Aká krásne. A idem celkom fajnou lúkou. Už to trošku preschlo, vietor to opial. Už mi aj tak nečvachce v topánkach. A to, čo vravel ten mladý muž, ktorý už prešiel tú SMPčku, tak podľa mňa tie Volovské vrchy sú odtiaľto doprava. Takže toto budú tie Volovské vrchy, kde ja budem šmárať, pretože ja už musím ísť smerom na Telgard, na Nízke Tatry. No, tak to bude zaujímavé. Ešte keby tak počko bolo parádne, to by bolo tiež fajn. Takže ale ak to teda je dobre vidieť, tak vidíte, aj nad tými Košicami je to Slovensko nádherné. Máme si čo chrániť, ceniť, navštevovať. Úžasné niečo. Úžasné niečo. Aj za takéhoto možno ráno daždivého počasia a po obede už veterného. Ešte keď vyjde slniečko, tak to dneska bude topka. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Človek musí byť pozitívny v každom okamihu. Tak zatiaľ na červenej. Cestou poľnou po lúke, aj s výhľadmi na Košice a Volovské vrchy, vchádzam do takej záhradkárskej osady alebo časti, ako vidíte, teda už asi aj časti, kde budú aj rodinné domy, a blížim sa teda do Košic, lebo stále klesám. Aj táto cesta z poľnej sa zmenila na vysypanú kameňmi. Tak ešte prejsť nejaké tie kilometre. Ukazuje mi, že som zhruba na 20-ke, takže v 2/3 dnešnej cesty som. Ináč počasie sa vylepšilo, oteplilo sa, neprší, jasnejšie je, takže super. Je to taká záhradkársko-chatová oblasť.
Ale tu na naľavo nejdem filmovať, vidím aj auto so označením ZZ, čierna Audina. Takže diplomatická značka. Takže asi aj diplomati tu už bývajú. Tak zatiaľ vypínam kameru. Prichádzam ku smerovníku. Sa križuje aj žltá. A som nad Suchou dolinou. Košice Čermeľ. Tak ešte zbehnúť 142 metrov na smerovníku Košice Čermeľ. A chata Jahodná 3 hodiny mi ukazuje. Chata na Jahodnej. Dokonca je tam bus. 3 hodiny. 5:25 je 14 hodín. Tak teoreticky 17 hodín. 17:00, 17:30, ak sa niekde stavím. Ešte asi niečo dokúpiť na tie Volovské vrchy. Pre istotu do zásoby nejaké jedlo. Tak už som na asfaltke. Civilizácia a Košice sa blížia. Je to asi nejaká taká chatová oblasť nad Košicami, ktorá sa volá Košice Čermeľ. Aj samotný smerovník by mal byť do nejakých 10 minút. A tamto, čo vidíte nad tým plotom, to začínajú Volovské vrchy, lebo tam niekde sa budem pravdepodobne štverať hore postupne. Zase z týchto malých alebo nízkych metrov výškových na vyššie. Takže toľko z červenej E8 v sobotu 24.5. cca 14:05. Po ešte kilometre 21 km z Kysaku. Je 14:20, som v Košice Čermeľ. Oteplilo sa, neprší. Tu je taká pekná nejaká relaxačná zóna pre Košičanov. Je tu aj parkovisko, cyklocesta, vykosená lúka, dokonca aj občerstvenie si tu môžete dať. No. Takže je to tu pekné. No. Krásne. Pekné miesto, myslím, pre rodiny. Máme tu aj tabulu. Čermeľské údolie. Kde sa nachádzame? Ešte tak zistiť. Aha. Asi sa nachádzame... neviem. Priznám sa, že nevidím tu. Čermeľské údolie Baránok. Aha, tu. Takže nachádzame sa tu, dokonca tu píšu, že detská železnica. Takže tu je. No, touto červenou by som mal ísť hore, až tu, rekreačná oblasť Jahodná, a tam by som mal spať. Ešte ma láka táto časť, no ale uvidíme, keď tam prídem, či dokážem vybaviť aj ubytovanie na Lajoške, že by som potiahol. Nech nemám ďaleko, zajtra by som chcel končiť kúpele Štos. Uvidíme. Tam ešte to píšu nejakých 5 km a zase je to stúpanie. Takže toľko zatiaľ z Košice Čermeľ, Čermeľské údolie, Baránok.
Odchádzam z Košice Čermel, kde som mal pauzu, je 14:50 a ide sa takýmto chodníkom tu na zase do hory a pokračuje sa po červenej. Po červenej sa pokračuje takýmto terénom zaujímavým. Tam som sedel a odpočíval pri tom stole. A teraz sa ťahám po takomto teréne. Je to červená po pravej strane. Zúrčí potok. Už je to ako tak obsnuté. Oproti mne ide nejaký chodec, turista. Tu na treba opatrne, lebo tento zrázvy kadejaká. A chodníček je to zaujímavý. Tu vidíme červenú a začína sa aj stúpať. Treba nastúpať do 580 metrov. Myslím, že je chata Jahodná. Takýto terén zatiaľ v lese, skalnatý, pevný podklad. Teraz neviem, či vľavo, či vpravo, ale červená je tu vpravo. No dalo by sa tu vojsť aj ešte z tej cesty. Asfaltová cesta podobne, pravdepodobne aj chodník k tej reštaurácii tam a k tomu detskému ihrisku. Takže zatiaľ toľko. Idem fúčať, idem stúpať z Košíc, Čermela, smer Jahodná, bolo tam 2 hodiny 40. Vidíme sa na ďalšom krátkom šote. Takže pokračujem na chatu Jahodná, vlastne po červenej, po pravej strane dole, ako stúpam ja, tak stúpa aj cesta. Asi to vidíte. Jahodná je nejaké rekreačné stredisko tiež, pravdepodobne lyžiarske, len či ešte funguje v lete. Vzhľadom na snehové podmienky posledné roky to neviem. Ale chata je v prevádzke. V nocľah som zajednal ráno. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať. Tento chodníček je veľmi pekný, také mierne stúpanie, čiže dá sa kráčať celkom rezko. Bolo tam 2 hodiny 40 z Košic Čermeľu, tak uvidíme, za koľko to dám. Odchádzal som 14:50, príchod a hlásim ku kamere. Toľko na červenej. Inak dosť povedal, že na východe nič nie je, nejdem komentovať kto, ale aj chata Hrešná ma príjemne prekvapila, bolo to tam fajn, pekné, aj keď teraz stredisko už nefunguje. A teraz vlastne aj ten Košice Čermel, ten kúštik toho miesta, čo som videl vlastne z Košíc. No a stúpam na Jahodnú popri takejto ceste, čiže to je tiež super, čiže E8 ide úplne mimo cesty, nejako som tam behal medzi tými kamionmi 2 dní dozadu. A celkom príjemný chodník. Takže zatiaľ paráda. Toľko z červenej E8 a môj postreh z trasy v Košiciach alebo nad Košicami, keď to tak zoberiem. Vidíme sa pri ďalšom spote červenej E8 cesty Hrdinov SMP.
tak pár fotiek, pár záberov pri rekreačnom stredisku Bankov alebo Košice Bankov a pokračujem vlastne v smere Šípky na chatu Jahota. Nejakých 200 čosých výškových mi treba. Zatiaľ charakter cesty je takýto. Pred chvíľou ma fotila taká dievčina s obsíkom a s jej mamou, takže mám aj fotku pri smerovníku, ktorú asi uvidíte tiež, priatelia. Dobre, vypínam kameru, lebo stúpanie tu začína byť zaujímavé a nechcem vám fúčať do kamery. No, kameru zapínam zase, lebo sú to úžasné miesta. Kúštik vlastne nad smerovníkom, nad Bankovom. Tak vidím tu na takúto oddychovú zónu. Oddychová zóna, kde tam na tej strane ľudia grillujú, sedia, majú party. Aha. Tu na dokonca je voda, vidím prechádzka. Čiže krásna zóna na prejedenie sa v prírode, na to, že si tu môžete ugrilovať, sadnúť. Dneska je síce chladno, fúči, tak tých ľudí tu veľa asi není, na to, že je sobota, ale aj po pravej strane je tu pán, ktorý sedí pri strešku a zase je tu zastávka a parkovisko po pravej strane. No, ešte zistiť, že kde je červená teraz. Pozrieme sa na to, kde pokračuje. Takže vypnem. Aha, tu vidím smerovník. Tak nevypínam, už som ho zbadal. Si myslím, že to bude smerovník pre mňa. Z tohto parkoviska prejdem na druhú stranu a idem k smerovníku, takže ak to bol dolný Bankov, tak toto by mal byť asi horný Bankov. Ale chodí to takisto MHDčka, touto cestou z Košíc sa tu dostanete. A dokonca idem do Košického lesoparku. Fantázia, Košičania. Pochvala teda. To Martin sa môže, nechcem povedať, že čo, kde strčiť. Takže chata na Jahode hodinu 50, sedlo pod kamenným hrbom 518 metrov, 40 minút. Tu som 394, takže nejakých 124 metrov a som pri pravdepodobne ďalšom smerovníku. Horný Bankov. Kamera, vypíname sa. Z Horného Bankova som behol do lesoparku a stúpam hore teda cestou takouto momentálne, ale vlastne sú tu dve značky. Jedna značka je turistická a druhá by mala byť bežkárska alebo skialpová. Tá pod ňou. Takže trasa označená aj na turistiku, aj na bežkovanie alebo teda na skialp. Ale to stúpanie je dosť akože, takže skôr by som predpokladal, že to je skialpová trasa. Na bežkách dole človek musí byť veľmi zdatný. Ale možno, že aj tu sú zdatní bežkári. Takže ako vidíte, takto to vyzerá cestou hore v Košickom lesoparku nad Horným Bankovom. Toť vše momentálne. Prechádzam tu teraz pod vysokým
napätím elektrické vedenia a riadne, to je riadna sústava, teda to musí tu valiť, ja neviem čo to je, asi V-četka, spol a Košice celé. No a je tu takáto vysekaná lúka kvôli tomu vedeniu, pravdepodobne je to vyčistené aj tu, aj tým smerom, ale naozaj to je vedenie stĺžiare obrovské, fakt ako, ja neviem koľko kilovoltov alebo čoho to, megavoltov to môže ísť cez to. Z tohto teda nedokážem odhadnúť. No a tu zase kuštík, vyzerá, že idem do lesíka a blížim sa pravdepodobne aj nejakému smerovníku, tak neviem, či ho tu uvidím v lese alebo sa ozvem pri ňom, a to by mal byť dneska predposledný asi smerovník pred chatou Jahodná. Ešte chvíľu teda nechám kameru bežať. Vchádzam do lesa zase za tým elektrickým vedením a vidíte, že stále značenie aj jedno aj druhé. Tak vypnem, zapnem pri smerovníku, nech to zbytočne netočíme, ale les je tu nádherný, tento lesopark, fakt ako klobúk dolu. Prichádzam k ďalšiemu smerovníku a uvažujem, že vlastne po chatu Hrešná som nestretol nikoho na ceste z Kisáku, okrem tých pár domácich na začiatku. A od chaty Hrešná, už keď som išiel vlastne z tej Kávečany, tam ľudia išli hore na chatu Hrešná. No a prišiel som vlastne už do Kosiču, Čermelu, tam už boli ľudia v parku. A tu vlastne stretávam na tej trase ľudí, takže tu je živo, ľudí solo, ľudí vo dvojiciach, ľudí so psíkmi. Takže fajn, už to tak žije, trošku počasie sa vylepšilo. A som pri smerovníku Sedlo pod Kamenným hrbom, takže už ma čaká len razcestie pod Jahodnou, 558 metrov. Tam môže byť nejaký smerovník a chata na Jahodnej. Hodina 10, 579 metrov. Tak ešte mi treba nastúpať, ani nie veľa už, tu je 518, Sedlo pod Kamenným hrbom a chata na Jahodnej 579, čiže treba mi nastúpať nejakých 61 výškových metrov. Len hodina 10 vyzerá, že to ešte môže byť, tak môže byť, vedú nejaké 3-4 km. 3-4 km. No a tá lyžiarska, košická lyžiarska magistrála je značená, čiže môže to byť aj na bežky, kto zvládne vlastne nejaký ten zjazd dole na bežkách, lebo je to predsa len výškový rozdiel dosť od toho Bankova, alebo teda na ski Alpy. Výška je tu, hovorím, 500 metrov už, tak možno, že aj nejaký sneh zavše sa tu objaví a ľudia sa tu aj šmýkajú. Takže toľko z Sedla pod Kamenným hrbom. Ešte vám to tu trošku nasnímam. Takže tam je prístrešok a schované pred dažďom, označenie cyklotrasy, na strome značenie kadiaľ, kde čo vedú, aké trasy. Hore je aj nejaký náboženský predmet. Tu je odbočka žltá, čiže tu sa tie trasy spájajú. Ja som prišiel z tejto strany, no a pokračujem zase na počervenej tamtým smerom. Takže toľko, priatelia, z tohto videa. Sedlo pod Kamenným hrbom, 518 metrov nad Košickým lesoparkom. Volovské vrchy by toto už teda mali byť. A ozvem sa ešte dneska určite minimálne na chate Jahodná. Zatiaľ stop.
Parametre dnešného dňa. You went 31 kilometers in 8 hours, 13 minutes, and 12 seconds. Recent 1 kilometer. Average speed is 5.47 kilometers an hour. Your current heart rate is 91. Cieľ dnešnej etapy sa blíži. Tu je raz cestie pod Jahodnou, takže vychádzam aj v nejakej asfaltovej ceste. A tu nám máme smerovník raz cestie. Takže prichádzam, chata Jahodná. Sme tu, recepcia, tu budem spať dneska. No. Vyzerá, že tu končí aj asfaltka. Parkovisko, smerovník chata na Jahodnej. 579 metrov. Cieľ našej cesty a môj dnešnej s batohom, s vecami.